Dámy a páni, prichádza môj druhý host, Mafia Corner. Mafia Corner alebo Michal Marušín svojím pravým menom však. Úplne najpravejším. Michal Marušín je muzikant, spevák, textár, producent. Ja vám za chvíľočku pustím nejaké ukážky, keby ste ho náhodou nepoznali. Mafia Corner, to ako vznikol ten názov? Asi s tým by sme začali. Vzniklo to úplne jednoducho, že som žil dlhé roky v Anglicku a tam som si niečo také vymyslel. A mafia bola príliš krátke, tak som si tam vydal Corner. Presne tak. No, ja myslím, že bude najlepšie, keď si pustíme, aby ste vedeli, o čo sa jedná. A všetci utečú. Neutečú, dobrá tanečná hudba je to, je to celkom vtipné, mne sa to naozaj páči, takže pozrime si na to, ako to vyzerá. Večný víkend, paráda piatek, na východe pre nás to veľký šviatek. Do Čubany som za celého týždňa, roboty málo, je to cesta týždňa. Behám potom menem v Buciraku, šumné cvičata, večer v kultúraku. Kamaráci prídu, celý bála, tancovať do vypík a to vyšiel to. Aha, spievajú. Sú nejaké východňarky. Aké východňarky toto budú? Nejaké východňarky budú. Hej. Ešte šéc, bo to nie koniec ešte. Á, čo takéto. No. No tak tu na dievčatá poznajú, aj si spievali, poznáte? No. Čiže koľky sú tu z východu? Koľky sú tu z východu, ruky hore. No, no dosť, tak, celkom, aha. Aké? Tretina. Tí, ktorí sa neboja priznať. Tí, ktorí sa neboja priznať. No, takže, aby sme to povedali, je to tanečná hudba predovšetkým. Boli to v minulosti také remixy aj známych piesní, no. Ale teraz v poslednej dobe myslím, že sú také vlastné už. No, ako teraz keby. Už som to úplne pokazil a už to aj spievam, takže. Áno, ale to je veľmi populárne, tak samozrejme teraz na tom YouTube, každý to pozerá, to má nejakých 2 milióny videní, či koľko. No, tak sa to blíži. Pomôže. Blíži sa k 2 miliónom videní táto pesnička, prosím vás. Tak to sa slúži po dve. To nikto nechápe, no. Niektorí nevedia. No ale ešte sa vrátim troška do toho Anglicka, tam čo si robíš? No ja som vlastne v Anglicku som začal ako umývač riadov a toaliet. Toaliet? Toaliet. A keď sme pri tej Veľkej noci, ja som si spomenul, že som jedna z najzaujímavejších jobov, ktoré som tam mal. Áno. Ja som bol kefka, ale chodili sme so zajacom po meste. To bolo pre jedného zubára a robili sme vlastne promo po ulici. Tak teraz bol kefka? Ja som bol kefka. Chodili sme zub, kefka a zajac. Takže... Ešte, že ste nemali pastu. No, Dono, to ešte není to najhoršie. No. Takže sme chodili a vtedy som si vlastne všimol, že keď máte ten kostým, ako si vás ľudia odrazu nevšímajú na tej ulici. Áno. A my sme vlastne museli čistiť ten zub. A ten zub iba proste akože... Iba proste akože... Proste sedel si na tej... A ty? Na tom chrupe. A ja som mal tú kefku asi tu, takto nejako. A zajac vlastne čistil s tou kefkou. Čiže zub bol asi takto. Ja som robil tento pohyb. Aha. A ten zajac robil toto. Áno. A ja som bol vtedy to som si povedal, že pre pána kráľa, ja vyštudovaný konzervatorista, neviem, čo tu proste robím za seba debila. No. A ja som povedal, že ja to proste nechcem robiť. A ten zub ticho a čistí. Ticho a čistí. No. Takže tak, no, sme nejak začínali v Londýne. Nechce sa mi veriť, že toto, akože jedného nebudem niekomu rozprávať toto. Stále v sféri, čau. Ale... Stále v Londýne čistí. Stále v Londýne čistí, on sa stále? Čistí, on teraz je kefka. Kefka je. Ono to je vlastne postup, začnete ako zúb a potom idete ze kefku na toho zajaca. No ale začal si, aj to si naznačil, že teda konzervatórium bol asi. Kde, v Košiciach? Ja som úplne v Košiciach, kde dole konzervatórium. A čo? Husle. Husle? No. A potom bol Londýn, alebo ešte bolo nejaké... Ne, potom bolo ešte chvíľu VŠMU. VŠMU, a tam čo? Tam ma vyhodili pre prebytok talentu po tom roku. Tak ne. Ja som chcel byť kefka.
Kefka, áno, áno. A tam mi to nebolo umožnené. No, takže... ale čo bolo na tom vašom, nehusle? Nie, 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 ja som potom bol na filmovej a televíznej fakulte, normálne, že vážny odbor zvuková skladba. No a to sú tí, ktorí v prijavane držia tieto mikrofóny. Šiby a všetky možné veci.